Viem. Mal som sen. Videl som vás vznášať sa v otvorenom priestore. Vy vznášali ste sa, ale zároveň ste v ňom boli uväznená. A ja som sa vznášal len kúsok od vás, ale jediné, čo som mohol, bolo, že som mohol odpovedať na vaše myšlienky. Bolo to, ako keby sme boli obaja mŕtvi, alebo prinajmenšom jeden z nás. Bolo to, ako keby sme za sebou zavreli jedny dvere a ocitli sme sa pred ďalšími. Znášali sme sa medzi dvomi dverami, ale ani jedny sme už nemohli otvoriť. Neboli to skutočné dvere, vlastne tam žiadne dvere neboli, ale čosi nás držalo medzi dvoma úrovňami. To ty si nás držal, pretože si nechcel, aby som odišla. Stále som rozprávala, pretože som chcela, aby si ma pochopil a pustil, ale zdalo sa, že ty počuješ niečo úplne iné, než to, čo som hovorila. Bolo to, ako keby môj hlas znel dvakrát. Môj prvý hlas vychádzal z mojich úst a šíril sa priestorom a môj druhý hlas bol v tvojej hlave. A obidva zneli súčasne. Alebo možno to bolo tak, že môj hlas sa nešíril priestorom, ale kopil sa niekde v blízkosti mojich úst a vo vetách, ktoré som hovorila, sa preskupovali slova. Alebo sa môj hlas vracal do mojich úst a do mojej hlavy. Alebo ostával plynúť zakrývaním priestoru. A ním sa vracal k tvojim ušiam, ale bol to už iba môj sprostredkovaný hlas, hovoriaci tie isté slova, len inak zoradené. Alebo možno to bolo tak, že bol každý z nás za inými dvermi a v inom priestore, no tebe sa zdalo, že bol jeden. Bolo to, ako keby slova, ktoré ste hovorili, neboli vaše. Boli to slova niekoho iného, kto ich povedal dávno predtým, alebo si ich myslela, alebo možno tie slova nikdy nezazneli, len sa na krátku chvíľu sformovali v niekoho myšlienkach, ktoré som nepočul, len nesprávne tušil. Niektorí ľudia o veciach neradi rozprávajú, boja sa, že keby o nich čokoľvek tvrdili, príliš by sa vzdialili od pravdy. Oni sa obávajú, že by veciam iba dali tvár, ktorý je vopred vymedzený slovami, iba čo viac je podmienený skúsenosťou prijímateľa. Takže preto sú ticho. Čakajú na niekoho, kto dobre rozumie slovám a mohol by o veciach všetko porozprávať za nich. Lenže ako sa to má od nich dozvedieť? No tak všetci čakajú. Zatiaľ, čo vedci si ďalej žijú svoj vlastný život. Kto povie pravdu o veciach? Kto vysloví pravdu o tom, aké veci sú? Kto vytvorí dom zo slov? Tak, aby v ňom mohli veci bývať.